Čaute, moje meno je Mário a vítam vás na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si spravíme mletý rezeň s varenými zemiakmi, tak poďme na to. Budeme potrebovať mleté mäso, bravčové, ajdam, vajíčka, olej, múka, strúhanka, mletá červená paprika, sol, mleté čierne korenie, cesnak a petržlenovú hňaďku. Ako prvé si nastrúhame celý syr 200 gramov. Do syru pridáme 800 g mletého mäsa. Pretlačíme cesnak. Pridáme petržlenovú hňaďku na drobno nakrájanú. Trošku červenej papriky a mleté čierne korenie. A teraz to pekne celé premiešame. Mäsko, keď máme dobre premiešané, necháme ho teraz približne pol hodinu odležať, nech sa nám chute prepoja. Do tanieru si nasypeme múku. Vajíčka. Rozprudlujeme. A do posledného taniera prisypeme strúhanku. Z mäsa si vytvarujeme také mini rezníky alebo väčšie fašírky a obalíme klasicky v trojobale. Múka, vajíčko, a strúhanka. A takto obálené mleté rezne uložíme na tanier. Vysmažať budeme približne 6 minút z každej strany, radšej na menšom ohni, nech sa nám to dobre prepeče. A máme navarené, ja to podávam s varenými zemiakmi a kyslou domácou kapustou. Ja verím, že vám bude chutiť. Nezabudnite dať na video ešte like, koment a odber. Dobrú chuť. Ahojte.